Dámy a páni, teraz vám ukážem, ako to vyzerá, keď v parlamentoch vyhrávajú záujmy korporácií nad záujmami pracujúcich, ich rodín a vlastne celej spoločnosti. Vo výbore pre medzinárodný obchod prešla podpora takých podmienok, ktoré zjednodušia, zlacnia a zvýšia finančnú atraktivitu presunu priemyselnej výroby z Európy do Mexika. A skutočne tu už máme korporácie, ktoré oznámili zatvorenie fabrik u nás a zároveň otváranie nových v Mexiku. Bravo! Všetko sa to skrýva pod rúškom lepšej ochrany európskych investícií. Namiesto toho, aby sme rozmýšľali nad udržaním európskych investorov u nás, zatlačili sme na Mexiko a to možno aj s radosťou príjme nové európske investície. Za mimoriadne cynickú považujem poznámku z komentára k zmenám v tzv. Všeobecnej dohode medzi EÚ a Mexikom. Citujem: dohoda automaticky nespôsobí presun výroby, ale môže ho uľahčiť, môže urobiť Mexiko atraktívnejším pre európske firmy, ktoré uvažujú o výrobe alebo investíciách mimo EÚ. No skvelé! Presne takto vyzerá moderný európsky kapitalizmus. Kašľať na ľudí, kašľať na pracujúcich, ich rodiny, na verejné príjmy, ktoré potrebujeme na financovanie školstva, zdravotníctva či sociálnych služieb pre seniorov a zdravotne odkázaných ľudí. Toto je pravá tvár medzinárodného obchodu v réžii európskej pravice tárajúcej o slobodnom trhu a podnikaní. A toto je dôvod, pre ktorý som stál o členstvo v Europarlamentnom výbore pre medzinárodný obchod, lebo inak by tu už nebol nikto, kto by vám povedal pravdu, kto by vás pravdivo informoval a otvorene poukázal na zdrvujúce súvislosti našich medzinárodných obchodných zmluv. A ani náhodou si nemyslíte, že k presunu výroby nedôjde, pretože už k nemu dochádza. Electrolux v pohraničnom meste Ciudad Juárez použil masívny nátlak na pracovníkov, aby im zabránil vytvoriť odbory, lebo bez ich existencie je preňho atraktívne presunúť výrobu z Európy preč. A Volkswagen už oznámil realokáciu ďalších častí automobilovej výroby, v dôsledku čoho len v Nemecku zruší do 4 rokov 30 000 pracovných miest a ešte na to pýta desiatky miliónov eur z Európskeho globalizačného fondu na služby pre prepúšťaných pracovníkov. Toto je vrchol kapitalistického cynizmu nadnárodných korporácií a pravicových politikov, ktorým oddane slúžia. Ešte, že sa zvýši ochrana našich regionálnych potravinárskych produktov, takže ak tam niekto bude predávať slovenskú brinzu vyrobenú v Mexiku, hrozí mu pokuta. Ešte, že tak. Aj feta bude takto chránená, aj šampanské, len teda táto ochrana by mala byť sprevádzaná mechanizmom efektívneho monitorovania a vynúcovania, píše sa vo schválenom texte. Mala by byť, v preklade do ľudskej reči znamená, že nemáme ani šajnu, či to vôbec bude reálne fungovať. Teda tá kontrola potravín v Mexiku. A väčšie otvorenie verejného obstarávania v Mexiku pre európske firmy je už priamo pozvánka na presun výroby z Európy, lebo rozhodovanie podľa ceny nepustí. Takže suma sumárum, dámy a páni, dobre počúvajte, ktorí politici a političky verklikujú potrebu lepšieho podnikateľského prostredia, posilnenia medzinárodného obchodu či jednotného európskeho trhu a zároveň zamlčujú podmienku, že z toho musia mať prospech aj pracujúci a ich rodiny. Tak celkom určite takíto ľudia slúžia len korporáciám. O to dôležitejšie je, aby v Európskom parlamente bolo čo najviac tých, ktorí nie sú hlasom záujmov a ziskov korporácií, ale sú vašim hlasom v Európe.